Miňo, ty nestojíš pred našou kamerou po prvýkrát, pretože už si mal nejaké úspechy, ale na poslednom období máš za sebou oveľa viac a výraznejších úspechov, ako keď sme sa pred pár rokmi takto stretli a rozprávali. Tak poďme pekne po poriadku. Čo máš, kde si bol naposledy, posledné týždne a mesiace a teda čo si tam získal? Tak posledné mesiace mi prišli ponuky na súťaže, kde som reprezentoval vlastne Slovensko. A boli to ponuky zo zahraničia. Tá posledná bola z Bosny a Hercegoviny, kde som sa zúčastnil memoriála na počesť jedného tragicky zosnulého karatistu. Bola tam účasť z 5 krajín a boli sme tam vlastne dvaja zástupcovia zo Slovenska. Podarilo sa nám prebojovať sa do prvej osmičky a nakoniec som skončil na 6. mieste. Ten druhý zo Slovenska, to bol z akého klubu? Ten bol zo Zvolenského oddielu a spolu sme išli reprezentovať. A to si oni vyberali? Áno. A na základe čoho? Ako na teba prišli? No vybrali si na základe výsledkov, ktoré sme dosiahli predtým. Vlastne všímali si nás už na súťažiach, keď sme boli v Srbsku, v Rumunsku a vytipovali si nás, lebo tam sa nám vlastne zadarilo. Spravili sme tam nejaké medailové umiestnenia a podľa toho nás vlastne vybrali do ich programu. A koľko vás tam, povedal si, že si skončil 6., ale koľko vás tam bolo všeobecne? Áno, tak bolo tam 15 najlepších pretekárov z 5 krajín a z každej krajiny boli traja alebo dvaja pretekári. Bolo to vlastne na Balkáne, takže tých balkánskych reprezentantov tam bolo viac, keďže reprezentovali doma. Ale teraz som to nepochopil, 15x2 vás tam bolo, či 15... 15 bolo celkovo pretekárov, áno. 15 sa zúčastnilo a z niektorých krajín boli dvaja, ako my zo Slovenska, a z niektorých boli traja dokonca. No a povedzme ešte teda, aby divák mal kompletnú informáciu, kto, keďže ty si bol šiestý, na koľkom skončil ten zo Zvolenského klubu, ano, náš Slovák, a teda kto potom tam vyhral, z akej krajiny? Ten môj kamarát, čo reprezentoval so mnou Slovensko, tak mal smolu v prvom zápase, keďže sa mu stalo zranenie. Natrhli mu vlastne očné viečko a preto museli ísť do nemocnice, kde ho zošívali, takže súťaž nedokončil. A celkové to vyhral domáci pretekár, ktorý bol z Bosny. A ja som mal tú smolu, lebo som sa s ním stretol a vlastne s ním som prehral o 3 body. No a bol teda ozaj taký dobrý? Bol lepší odo mňa o niečo, ale myslím si, že trošku šťastia a možno by som prešiel cez neho. Aha, no ale tým pádom čo, skončil by si prvý, ako zo 6. by si skočil na prvé? No, ak by som sa prebojoval ešte cez ďalšie dve kola, takže ešte ďalej by ma čakali ešte, zápasy. Dobre, takže to bolo také tvoje posledné, ano. Teda ostatné nejaká súťaž. A ešte tento rok si ale absolvoval inú zahraničnú. Áno, ešte predtým, na konci septembra, sme sa zúčastnili vlastne na otvorených majstrovstvách Rumunska. Tam sme už cestovali v početnejšom zložení a myslím si, že táto súťaž bola ešte kvalitatívnejšie, lepšie na tom, ako tá súťaž v Bosne. A tam sa nám podarilo dokonca dostať sa až na medailové miesta. Bojovali sme teda v tíme za Slovensko, kde sme nastupovali traja. A prehrali sme vlastne až vo finále s maďarskou reprezentáciou. A potom druhú medailu, čo som mal, tak to som reprezentoval sám, ako jednotlivec. A tam som sa tiež prebojoval do finále, ale v finále sa mi taktiež nepodarilo, ako v tej predošlej kategórii. Hej. A aj tu bol ten princíp, že vás bola kto vyberal, keďže ste boli len traja? Nie, toto nebol výber, ale bolo to vlastne na tom, koľkých si ten klub zobral. Čiže mohlo sa zúčastniť ľubovoľný počet pretekárov, bolo to vlastne na klube, koľkých si nominoval, koľkých vybral klub. Čiže z nášho žarnovického klubu išli traja. Z nášho žarnovického, za Slovensko sme tam boli. Aj to boli traja. Celkovo traja za Slovensko. A zo žarnovického som bol iba ja reprezentovať. A dokopy tam bolo okolo 300 pretekárov.
Takže z týchto, a keď si sa takto umiestnil, to bolo. No, popíš nám, lebo ani ja ako laik teda sa tomu nerozumiem, aký je ten princíp, keď súťažíte ako kolektív a keď súťažíš ako jednotlivec. Sú tam nejaké iné prvky, disciplíny alebo niečo viac, menej musíš? Nie, nelíši sa to. Zápasy sú rovnaké, ako keď nastupujeme za jednotlivcov. Akurát princíp je v tom, že za tým nastupujeme traja pretekári a vlastne každé víťazstvo, každý keď vyhrá ako jednotlivec, tak sa započítava jeden bod týmu vlastne. A traja sú preto, aby zápas neskončil nerozhodne, ale vlastne konečný výsledok, aby bol 2-1 alebo 2-0. Čiže sa to ide vlastne na dva víťazné body. Keď dvaja z týmu vyhrajú, automaticky vyhral celý tým. Čiže to ste vlastne súťažili za Slovensko, Slováci, niečo ako na olympiáde, hej, keď je slovenský tým vyslaný z celej republiky, zozbieraný, tak niečo obdobné. No, neviem, či sme spomenuli, kto tam teda vyhral, z akej krajiny. Áno, tak v tých družstvách vyhrala reprezentácia z Maďarskej republiky a prehrali sme s nimi vo finále 2-0. Nepodarilo sa nám vyhrať ani jeden z prvých dvoch zápasov. Ale bola to vec náhody? Alebo boli ozaj takí Nie, dobrí? Nie, musím priznať, že títo chlapci boli o triedu vyššie ako my. Majú oveľa viac za sebou a boli aj podstatne starší od nás a majú dlhšiu kariéru za sebou. Takže necítiš nejaký pocit krivdy? Určite mi to dalo krivdy, niečo. Dalo mi to niečo a viem, v čom mám napredovať a v čom sa mám posúvať ďalej. Že si sa stretol s takýmito. Dobre, to bolo teda posledné, ostatné teda nejaké tvoje úspechy, ale ty máš oveľa viac takýchto. Ty si len posledný rok začal nejak takto chodiť po zahraničí, ale predtým si získaval tie medaily tu u nás na Slovensku. A teraz vymenuj, čo všetko si. Tak za taký najväčší úspech považujem vlastne vyhranie slovenského pohára. Bolo to ešte v roku 2009. Slovenský pohár sa skladal z troch kôl. Tieto kola sa konali jednotlivo, každé v inom meste. A vlastne za umiestnenie sa pripočítavali body. Ja som sa zúčastnil všetkých troch kôl. Dve sa mi podarilo vyhrať a na jednom som skončil tretí. A celkovým súčtom bodov zo všetkých troch kôl som sa dostal až na prvú priečku v celkovom súčte a tak som vyhral celoslovenskú súťaž. A ďalším takým veľkým úspechom boli majstrovstvá Slovenska, kde som sa prebojoval z tohto slovenského pohára. A tu sa mi podarilo vybojovať tretie miesto, keď ma dokázal poraziť len v semifinále chlapec z Trenčína. No, tam som mal smolu. Dobre, môžeme povedať, že ty si najlepší zo žarnovického tímu? Môžeš to takto neskromne povedať? Nie, nerád by som to, lebo vlastne kamarát, čo tu so mnou cvičí, Filip Katina, tak ja si myslím, že my každý vynikáme v niečom inom a navzájom máme iné prednosti, takže nechcem povedať, že som najlepší, lebo on určite je v niečom lepší ako ja a ja som zase lepší v niečom inom ako on. Takže myslím si, že sme zhruba na tej istej úrovni, aj keď teraz mal dlhšiu pauzu, ale verím, že sa vráti naspäť do svojej starej série a opäť bude vyhrávať. No a teraz ale vysvetlí nám to, ten Filip teda si povedal v niečom, ale ja to stále beriem ako jeden šport, jedna disciplína, ano. Ako keby tak ako v čom nejaké, takže má lepšie ťahy a ty nejaké lepšie kopy, alebo ako by sme to ťahy. Vlastne zápasenie v karate pozostáva z viacerých vecí, robíme atletiku, posilujeme, taktiež trénujeme aj dynamiku a musíme mať rôznorodosť technik, čiže nie používať len dva údery alebo tri, ale musíme to kombinovať a myslím si napríklad, že ja som lepší atletický typ a Filip zase vyniká v tých technikách viac menej, lebo má väčšiu fantáziu, väčšiu predstavivosť v tom zápase a dokáže viac vytvoriť niekedy ako ja. No a keby sme to počítali na poháre? Na poháre, tak a medaily samozrejme, diplomy, keď to tak. No myslím si, že on ich má ešte o niečo viac. Hej. Má ich o niečo viac. Dobre. Dobre, možno diváci vedia, možno nevedia, že práve tvoj ocko je zároveň aj tvojim trénerom. Áno. A práve to ma zaujíma, ako je mať vlastného otca za trénera. Je to skôr, to vidíš ty, myslím, ako výhodu, alebo práve opačne, ako nevýhodu? Ja si myslím, že je to veľká výhoda pre mňa, pretože otcino ma pozná asi najlepšie, vie, aké mám prednosti a vie, čo naopak mi ešte nejde, čo nezvládam a preto vie, ako má so mnou pracovať, čo musím ešte doladiť a
taktiež je to veľká výhoda aj na tých súťažiach, keď mi vlastne, keď ma usmerňuje pri zápase a vidí na mne, čo mi v tom danom zápase nejde a vie mi poradiť, ako čo zlepšiť a čo mám zakombinovať v tom zápase. Takže myslím si, že je to veľká výhoda, že ma trénuje práve on a má toho dosť ozápasené, takže mi má čo dať ešte do zápasu. No ale priznaj sa teraz, nikdy ti to neliezlo na nervy. Vieš, keď niekto niekoho pozná úplne do špiku kosti, samozrejme, tak možno niekedy... Veľakrát sa stalo, že ma dusil vo vlastnej šťave a už som s tým chcel skončiť, ale myslím si, že je dobré, že som to vydržal a teraz z toho vlastne ťažím, profitujem z toho. Dobre, takže z tvojich rečí som pochopil, že ako nemieniš s tým skončiť, takže moja následná otázka znie, kam to chceš dotiahnuť. V podstate si už dospelý, hej, tak ako chceš sa tomu venovať popri škole, zamestnaniu aj naďalej. Chcel by som pri tom zostať čo najdlhšie, ako sa mi bude dať. Vlastne teraz som v maturitnom ročníku na gymnázium, takže je to trošku ťažšie popri škole, ale ešte stále je to v takom štádiu, že sa to dá zvládať. A ak sa mi vlastne podarí dostať sa na vysokú školu, tak by som rád prestúpil do bratislavského oddielu a napredoval tam. Je to tam na vyššej úrovni a určite ma to posunie ešte niekam vyššie. A raz by som chcel sa dostať aj na nejaké tie svetové súťaže, čo sú najvyššie. Takže my budeme sledovať tvoju kariéru a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.